dlhšej prestávke opäť na cestách, opäť za krásami Slovenska, opäť v malebnej dedinke, tentokrát na východe Slovenska. A môjim cieľom na najbližšie dni budú Slanské vrchy, kde snáď sa mi podarí nájsť a ukázať vám nejaké pekné, zaujímavé miesta, ktoré stoja za návštevu. Tak stáva nič iné, už len pridať do kroku. Na mojej ceste som prechádzal aj údolím Obrov, nad ktorým sa tyčia Hermanovské skaly. Jedno z vecí, ktorých som sa na tejto turistike obával najviac, je to, že už asi 2 týždne poriadne nezapršalo a tým pádom studničky by mohli byť vyschnuté, čo by znamenalo, že musím vláčiť kila a kila vody navyše. Našťastie moja obava sa nepotvrdila a tu pri mne, za mnou, sa nachádza studnička, pri ktorej si dám dnešnú desiatu, ktorou bude makovník. Po úžasných výhľadoch nasledovalo sklamanie. Popadané stromy, ktoré som raz podliezal, inokedy preliezal, a vyschnutá studnička na hlavnom hrebení. Ďalším významným bodom počas prechodu Slanských vrchov boli pre mňa Zámutovské skaly. Ide o skalné mesto, skupinu balvanov, ale i skalných stien a veží, ktoré sú využívané aj na športové lezenie. Mojím pôvodným plánom bolo prespať pri obci Jusková voľa. Avšak hmyz, nedostatok studničiek a celkové nepohodlie ma donútili dvakrát zmeniť miesto. Nakoniec som skončil na vyhliadke Rokytová. No, dnešnú noc som strávil viac či menej úspešne odháňaním komárov, ako je možno vidieť na mojom čele. Ale táto noc na Rokytovej naozaj stala za to, ako je môžete vidieť za mnou. Som na vrchu, z ktorého je krásny 180, možno aj viac stupňový výhľad na celé Slanské vrchy a vlastne všetko, čo, alebo väčšinu toho, čo tam vidím, vlastne aj prejdem za nasledujúce 2 dni, teda dnes a zajtra. Takže naranejkovať sa a pokračujeme ďalej. V ďalšom stúpaní som pokračoval pomedzi zbojnícke chyže. Ide o skalné útvary a jaskyne, kde sa podľa legiend schovával aj sám zbojník Jusko so svojou družinou.
a vraj je v okolí niekde dodnes schovaný jeho poklad. Pre mňa takým pokladom bol nález ľalie zlatohlavej. Práve sa mi podarilo vyblúdiť zo zelenej značky. A ja neviem, čím to je, ale zelené značky na Slovensku proste nikdy nie sú udržiavané. Tá cestička vyzerá, ako keby ju chodila len lesná zver a nikto iný. A samotná zelená značka je buď čerstvo nová natretá, alebo chýba stovky metrov. Takže psychicky 5-hodinovú trasu, ktorá mala trvať asi 40 minút, dokončujem a blížim sa k Rankovským skalám. Rankovské skaly sú ďalším skalným sopečným útvarom v Slánskych vrchoch. Poskytujú úžasné výhľady na Košice, údolie Torisy a Čergov, no a za dobrého počasia aj na Vysoké Tatry. Musím naozaj uznať, že mi tento pohľad vykompenzoval moje útrapy na zelenej značke. Jednu prestávku mám v obci Herľany, kde sa nachádza svetoznámy, povedzme, gejzír, ktorý však neviem, kedy bude chrliť a neviem asi ani, ako to zistiť. Ale tety na obecnom úrade mi dali pečiatky do môjho záznamníka, takže som celkom spokojný. No a podarilo sa mi tiež nájsť tieň, aj keď miestne pohostinstvo nie je ešte otvorené, bude až niekedy okolo tretej. Našťastie ma zachránil chladený radler z miestneho pohostinstva. Takže je čas načerpať sily, prečkať toto teplo a pokračovať ďalej. A ďalej som pokračoval lukami a lesmi Vyšnej Kamenice a okolo rovnomennej vodnej nádrže. Mojím plánom bolo prenocovať v sedle Mošník, avšak predchádzajúci zážitok zo zarastenej cesty plnej kliešťov ma presvedčil k tomu, aby som šiel do herľanského sedla cyklotrasov. Tá, ako sa ukázalo, tiež ponúkla pekné výhľady. V tomto bode som stále nenašiel hodné miesto na rozloženie tábora a tak som pozbieral všetky svoje sily a šiel na Makovicu. Poslednú noc, ktorá sa ukázala byť daždivejšia, než som čakal, som prečkal na vrchu Makovica a konkrétne v tejto úžasnej maringotke, ktorá mi poskytla útočisko pred dažďom. Na nešťastie sa tam skrývali aj žaby, mravce, tých bolo strašne veľa a niečo, čo sa mi snažilo prehrísť do tašky s potravinami. Nuž, každopádne, najedený a v suchu s návlekmi na nohách, pokračujem cez mokrý les ďalej. Pozadí za mnou sa týči Šimonka, čo je najvyšší vrch Slánskych vrchov, čo bol jeden z mojich v podstate hlavných cieľov počas tejto túry. Sú tam veľmi pekné rozhľady na všetky smery a vraj vidno aj Tatry za pekného počasia, čo dnes však nie je. A samozrejme odtiaľ vidím aj dole do Hermanoviec, kam sa chystám ešte dnes dôjsť. Nož ale aká by to bola turistika, keby som si nedal obľúbenú spruhu a potešenie každého turistu horálku. Tak na zdravie.
Dobrodružstvo v Slánskych vrchoch sa chýli ku koncu. Bolo to zaujímavé, vyčerpávajúce, miestami odrádzajúce, pretože miestne značenie a chodníky teda naozaj nie sú to, na čo je človek zvyknutý inde na Slovensku. No napriek tomu tu bolo veľa pekných a príjemných miest, ktoré by som navštívil znova alebo odporúčal aj víkendovým turistom. No už tak ostávame už navštíviť len juh a sever tohto pohoria, keďže centrálnym časom prešiel. Takže neostáva nič iné, iba pobaliť sa a dovidenia na budúce.